Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšiu dennú dávku z Overwatch. Máme otvoriť, si ideme otvoriť lootbox, kým príde niekto. Teda príde hra, bože, štichutku som dostal. Máme nič. Nič zaujímavé, samé spreje, počkaj. Nie. To je dobrý skin pre Soldier 76. Ukáž, čo tu mám nové. Väčšinou sú to všetko len spreje. Tak, dáme to preč, aby nám to nesvietilo. A máme konečne novú mapu. Strašne dlho som nemal tú mapu anglickú. Bránime sa. A toto je fakt dobré miesto pre symetru. Ja dnes nemôžem pomôcť. Dáme si symetru. Hlavne na začiatku tej prvej fáze symetra je tam dosť užitočná. Hlavne keď musíte... Hlavne keď musíte bežať pomerne veľký kus na tú časť mapy, kde máte brániť, hlavne zo začiatku. Potom je asi dobre zmeniť, keď dobijú tu ten prvý bod. Všetkým dáme armor. Ešte jeden. Tak, dobre. Všetci sú. Pozdravíme ich. Hello. A dáme tie turety na to naše obľúbené miesto. Dajme aj jednu sen. Keď už vám to hovorí, že attacker is incoming in 30 seconds, už musíte mať aspoň 3 turety postavené. Nesmiete dlho otávať. Keď to potom takto urobíte, oni naštartujú, keď vy budete mať 5 turetov postavených a keď sem dojdú, už budete mať 6. Tak mi to vždycky vychádza. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, a ešte jeden turet, dáme ho sem asi. Tak. A budeme páliť pekne týmto smerom. Oši, ide sem, dobre, poď sem. Akurát nabíjam, ale nevadí. Je po ňom. Nič sa netrafil. A máme ultimate. Kvečko. A picneme ho sem. Tak. Nedávajte ho úplne blízko, lebo potom ho môžu objaviť. A majú opicu, to nám zničí všetky oné, všetky turety. Tak, držíme to tu pekne. Oh. Keby sem Tracer vbehol, to by bol masaker. Abo Roadhog číslo 2, poď. Aj tu. Aha, umrel. Oh shit, je po nás. Dostaňte ho, turety, dostaňte ho, prosím. Á, prichádzame o turety, ale dostali ho, nie? Whee! Nie, neničte mi turety. Turret in place. Je. Hej, niekto tam kapuje, rýko za ním. Počkaj, ty v opice. Je po mne. Dostaň ho, je po mne. Do prčíc, tesne. Ale to som ho aspoň z toho bodu. Čo, nič? Prišli sme o turety, o teleport, no hamba. Ale nie sú na tom bode, čo je super. Čo sa tu kotúlalo? Okej. Okay. Tu máš štít. Už sú na bode. Rýchlo. Pravdepodobne to už teraz kapnú, takže necháme to tak. Máme ho, je po ňom. Nie, kam si ho poslal? Na orbitu. Pozor, padajú opice. Oh shit, zle som...
život, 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 život. Á, dobre. OK. All systems checked out. Poď sem, opice, poď sem. Máš štít? Dobre. Brána smrti je dokončená. Oh fuck, oh fuck! Ide po nás! Nie? Oh, nie, nie, nie. Au. Tak, dáme im tam troška. Neničte mi to. Nazdar, nazdar, netrafíš, netrafíš. A ušiel, ha. Potom, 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 potom odzadu. Roadhog, to je veľké sústo, to nie. Ty si už, ale keď nás tako nebude vidieť. Oh, shit, opica. Oh, preč. Á, je za nami. Pomoc. Pomoc. Čas na zmenu. Pop, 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 pop. Rýchlo, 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 rýchlo. To není zrovna dobré miesto, ale aspoň ich to troška prekvapí. Au! Á, škoda. Ne, pešil som po vežu. Sakra. Ne, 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 prehra. Niečo sa mi nedarí. Ach jo. Haha, hodil ho dole. A padol tiež. OK. Mám sebe. That's more like it. Juj, toto je snad tretia prehra za sebou. Dúfam, že ten ďalší zápas bude lepší. Nalejem si zatiaľ niečo na pitie. Kým sa nám to pripraví. Až čo sme tam mali? Nič. Za chvíľu sme level 30. Mal by sa nám potom zmeniť ikonka. OK, útočíme. Na tejto ruskej mape. Dajme si Reapera. A ukážem vám, že kam máte ísť tunak, keď útočíte. Definitívne nie tady to. Á, už to ide. Prepare to attack. Nevadí, aké budú dvaja Reapery. Traja. Štyria. Go left side. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Reaperov. Všetci pôjdu práve doľava, tak jak som spomínal. Uvidíme ale, že kto bude... Čo sa deje? Uvidíme, že... kto bude na začiatku, či prídu za cez ten oblúk, či sa dostanú až za ňho. Alebo budú nás čakať. Neukazujme sa im tam. Čo písal? So much die. A takéto cheesy sú najlepšie niekedy, najväčšia sranda. Aj keď niekedy nás akože fakt úplne prevalcujú. Všetci daj to a potom... Tam dozadu. Čaká na nás niekto? Necháme ich vybehnúť. Tri,
3, 2, poďme na to. Rozhodok práve videl, že na ňu ide toľko... Aaaa, dostal som to. To je to, že oni čakajú už tu a treba ísť hentam. Tu sme pod mapou. OK, treba ísť doľava. Hentam a tam sa teleportovať na druhú stranu. Problém je, že ich tu nás tu všetkých dávajú z boku. See you, suckers! Oči, tam ich je veľa. Au! Au! Dal mi stun, to tak neznášam. Teraz nám všetci čakajú na tej strane. No aj keď nerobíte takýto cheese, tak že máte jedného reapera, tak hentam sa treba teleportovať. Zvládne to D.Va. A Tracer sa tam tiež vie teleportovať. To prčí, zmačkol som shift a nič sa nestalo. Dobre, čas na zmenu. Čo, všetci išli Winston? OK. Myslím, že aj Winston tam doskočí, ale neskúšal som to. A je tam Bastion hore. Koľko mŕtvých opíc všade. Koľko nás je? 1, 2, 3, 4 Winstony, 1 Mercy a... Genji... OK. Skúsime, či tam doskočí? Á, nedoskočí! Fuck! OK, tak sme zistili, že to sa nedá. Toto bude asi štvrtá prehra. Ja viem, som optimista. Čakaj, tu je život, tu je život. Poďme hore, poďme hore. Okolo. Asi nečakal, čo? Mám ťa. Jau! Daj si zase život, poďme hore. Jump. Aby sme ich troška postrašili, tak. Au. Akurát som dostal ultimate. Ale sme ich dúfam zabavili dosť na dlho, aby... Prišiel môj tým, ktorý ale je tu nám vzadu ešte stále. Ach jo. Počkáme si ho a dáme ultimate. Je. Sakra. Potem, potem. Som sa tu zasekol. Tak kill ma. Kde je to môj tým? Asi robím to, čo som vravel, že sa nemá robiť a lezem tam sám. Treba... Dobre, už je minúta, ale nedáme to asi. Au. Zase som tam sám. Celý tým tam je. To už nedáme. Tam je Bastion hore, fáč. It's time.
aj po mne. To už jem. Dáme to, nedáme to, nedáme to. No ty brďo. A jo, konec. Ne, ešte ne? Až teraz. Jo, prehrali sme. Štvrtá prehrá za sebou. Ty brďo. Definitívne Bastion, nie? No tak dobre. Á, okej. Okay. Takto ma dostal. To mi zdal, že som nejak skoro rýchlo umrel. Pekne. Dajme ešte jednu gamesu. Čiže pozriem sa, čo majú v tejto galérii. To sú všetko len spreje, to vás nezajímá, tak ďalší sprej, to nič. Bastion, sprej, nič. Okej. Okay. Dajme ešte jednu gamesu. Dúfam, že sa nám konečne podarí vyhrať. Podarí sa mi katastrofálne. No čo, nahodíme? Nenahodíme? Nahodíme. Zase není tá anglická mapa. Neviem, či ju nevyradili z toho zoznamu, alebo čo. Dáme si fara. Našu indiánku faru. Podľa mňa takto vyzerá lepšie ako egyptianka. To sa aj viacej hodí, taká zaujímavá. OK, koho máme? Máme tam Genjiho, Hanza, Tracer, Zarya a kto ešte? Nikto? Toto sa dobré, to celkom hodí, lebo tam na tej ploche by sme mohli použiť túto bombu, ktorá by ich mohla zhodiť dole. Ja som zistil, že sa dajú tie lopty presteliť von cez to sklo. Víte, je vonku. Môže bug, alebo čo. Poďme na to. Hej, ty. Myslím sa, že sa zabil. OK, pôjdeme sem, vystrelíme sa hore. Troška ich pozdravíme odtiaľto. Tak. Preč. Nie. Hop. Ó, zabili sme všetkých, tak rýchlo. Zoberme toto capture. Výborne. Je tu život? Není tu život? Čo je toto? Aha, nič. Poďme to tam trocha kropiť. Trafil som ho, že? Dobre, je po ňom. Wow, niekto po mne strieľa. Hej, tam marujú. Mal by som ísť preč! Zostal ukazovatka, tak. Oho, preč, letíme. Není tu život? Není. Au! Padol som tohle do diery. A co kon to išlo? Držíme to na 57%, takže sme to konečne mohli raz vyhrať. 61, ale začínajú nám brať naše územie. Wow, shit!
Oh shit! Have fun! Au! Ale naši to zobrali. Ale sme ultimate, celkom fajn. Máme to. Jo! Je to naše. Toto vyzerá nádejne. Toto bude asi výhra. Ale nesmieme to... Nesmieme zľaviť. Musíme sa celkom dosť snažiť. Tak, a poďme... Asi sa tu zase zdvihnem do vzduchu. Tak. Ás, neznášam. Kurník! Henta sa tam zamerala na mňa čisto. Je to 98, 99, dobré overtime. Musíme ich vyfasť, dostať všetkých z našeho miesta, ale... A áno, padni dole. A sakriš, niekto tam prišiel. Už to skoro, skoro to bolo. A zobrali naše územie. Sakriš, sakriš, sakriš. Ultimate, okej. Okay. A padnite dole, padnite dole, jo, jo! Dobre, dobre, dobre. Henta sa fakt zameral na mňa. Máme ísť hore, hore, hore. Tak, ultimate! Ja! To pači dal akurát stenu, tam mal šťastie. Vyhoďte ju odtiaľ. Oh shit! Preč? Dobre. Držíme sa na vrchu, na vrchu. Je to naše, je to naše, je to naše! Ne... Ja! Konečne výhra. Ty brďo. Kolo 2. Neviem, či sa hodí fara sem do tohto zrovna. Dajme si... Dajme si... McCreeho. Vyskúšajme, môžem sa potom svičnúť. Pome. Á, toto je na tom takom kopčeku. Tu mohla byť fara celkom dobrá. Nevadí, svičneme sa, keď nám to nepôjde. Už nám asi nepôjde. Jak sa tam už dostali? Nejak rýchlo. Oh shit, rovno ma zabil. Dal som mu stun a teraz idem fan to tým mojim druhým tlačítkom dať. Toto je definitívne na faru. Kde je? Tu je, tu je. Tam sú všetci na kope, tam sa to bude dobre páliť do nich. Ne, ešte vyššie, vyššie potom... Ne, do prčíc. Kde sú? Au. Au, snajperka tam je! Tento behol donútra, nechá sa tam rozšrotovať úplne. Ale tak naši to možno dajú. 25%, dvaja sú na ploche 1. What the fuck? Je tam tá snajpera? Je po nej, je po nej. Oh shit, ide opica, ide opica. Healera by som mohol dostať. No tak, no tak. Sakra.
Ach, akurát som chcel použiť svoj ultimate, ale dobre som, že som ho nedal. Poďme rýchlo. Takmer sme to dostali, takmer. A už tu 77% 0, to s tebou prehra. Ah, have fun. Rýchlo, zoberme to. Dobre, držíme to, zobrali sme to, yes! Nie. Hore, potrebujem ísť, hore. A to je náš, dobre. Yes, prežil som to. Koľko máme? Máme strašne malo života, nemáme nejakého healera. Oni majú tam healera. Neviem, či nás niekto pôjde z tejto strany teraz. Ide v opice. Nie, tam je. Ho, yes. Koľko to je? 47, 95. Potrebujem život! To prčice po mne. Á, dostala ma. Škaredo, ale držíme to, 64, 65. Pome. Rýchlo sa musíme dostať, musíme to preletieť. Povedal som preletieť. Preletieť, fuck. Umri! Hore, potrebujem ísť, hore! Hore, to prčíc! Napríklad som hentej nabil laser. Shit! Zoberú to? Ne, naši to dajú. Pome. Ne, ich tam veľa. Fuck, rýchlo. Dáš! Sama prehra. Tak ideme ešte tretie kolo. Tu sa nehodí. Fara, tu zmeníme na... Nemáme žiadneho tanka. Poďme na to. Ale bolo to tesné. 99. A ten ich posledný push... A im to vyhral. Teraz snažte sa troška držať za mnou. Mám ťa. Je po ňom, ha! Doprčí zo zadu. Problém je, že Zarin laser prejde cez môj štít. A už to... Ne, už to majú. Počkajte na mňa, kým tam prídem. Som to prešiel celé. Obidva mi robia damage. Nič mi neostáva, len... Troška si... Shit. 65. Je tu niekde lekárnička alebo niečo? Haló, lekárnička. Som sa dať ultimate, že ju ešte zložím. A ma dala dole. Hróza.
sterben nicht! Máme Lucia. Dobre, všetci idú teraz. Shit! Nedarí sa nám. 73, to aj 0 bodov tam budeme mať z našej strany. Žije tam ešte niekto vôbec? 1, 2, 2. Tu máš tie hajzly. Mačkol som ten pondený shift, joj! Rage! Oh, jak je to? Á, už tam ani nejdem. Á, konec. Kurňa sa má prehrať dneska. Strašné niečo. Rôzne to lamím, no každým to tam bol play of the game. Ó, ja som! Áno, to bol ten malý ultimate tunak. A ešte, čo som ich tam hodil dole. A nie, tak som iba hodil dole. Pekne. Hnutela, dáme Hnutela, dobré meno má. OK, tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!